Táto receptúra sa dá pripraviť dvoma spôsobmi. Buď sa všetko pripraví v jednej nádobe, alebo každá časť tohto jedla zvlášť. Pri príprave tohto jedla v jednej nádobe, pri dusení nám prechádzajú všetky chute a jedlo tým, že používame minimálne množstvo dochucovadiel, je chutnejšie. Opäť to ide byť ľahké jedlo, v jednej panvici pripravované. Bude to hovädzie dusené mäsko so zemiakmi, s cuketou. Čiže použijeme na to úplne čisté plátky hovädzieho mäska. Bude to stehno alebo roštenka, zbavené tuku, zbavené blany, úplne čisté. Nemusíte to vôbec naklepávať. Môže ostať čistý, krásny plátok v hrúbke 1 až 2 cm. Opečieme to, ako sme už v predošlých receptoch mali, maslo, troška vody a pripravíme si glazáž. Čiže ako náhle sa nám toto roztopí, pridáme mäsko, ktoré si ochutíme soľou, troškou vrasce a mletou paprikou. Zmasírujeme dovnútra. Tentokrát sme si zvolili pri príprave hovädzie mäso, ktoré je nositeľom kvalitnej bielkoviny. Táto nám napomáha pri stavbe bielkovín a budovaní svalovej hmoty. Ako náhle nám maslo s vodou zovrelo, pridáme plátky mäska. Uzavre nám bielkovinu, ako keby sme to opiekli, ale neopekáme to. Je tam momentálne iba 100 stupňov. Čiže nevznikajú nám žiadne karcinogénne látky. Pridáme troška paradajkového pyré. Vetvičku petržlenovej vňati. Znížime teplotu úplne na minimum. Ešte podlejeme vodou. A varíme úplne do mäkka, čo znamená niekedy 1,5 hodiny, možno 2. Viete použiť na to aj tlakový hrniec, to vám urýchli varenie. Ale je to úplne pomaličky, takže iba raz za čas hodí bublinku. Netreba sa pri tom ponáhľať. Ako náhle máme úplne mäkké mäsko, to môže byť po hodinke, po 2, záleží aké je to mäso. Pridáme cuketku, ktorú sme zbavili samozrejme šupky, jadierok. Nakrájali sme to na také väčšie kusy, veľmi podobné zemiakom, veľkosne. A pridáme buď surové alebo uvarené zemiaky, cuketa. Mäsko som si dal na kraj. A cuketku so zemiakmi ešte troška posolíme. A varíme opäť do mäkka, čo trvá nejakých 20 minút zhruba. Mäsko máme mäkké. Nezabudnime si vytiahnuť petržlenovú vňať, ktorá tam nie je žiaduca. Môžeme tam pridať najemno posekanú petržlenovú vňať. Zemiaky musia byť úplne mäkučké. Takisto cuketa. Pestrosť jedálneho lístka aj pri tejto diete je veľmi dôležitá, nakoľko striedanie rôznych druhov bielkovín, či zo živočíšnych alebo rastlinných zdrojov nám napomáha aj tomu, aby sme nestratili aj pri takejto diete chuť do jedla.